práve som sa zobudila a hovorím si, že jak dobré ráno, pretože videla som reakcie na môj posledný rozhovor s Momou a toto V podstate O2 Arenu by sme vypredali prvý deň behom pár minút. pobúrilo extrémne veľa ľudí a videla som tie komentáre, takže poďme sa k tomu vyjadriť. Zapilo svetlo? Boli tu napríklad nejaké takéto komentáre, alebo nejaké takéto komentáre, alebo takéto komentáre, alebo zase takéto komentáre. Idem vám k tomu niečo povedať. Není to o tom, že mám vysoké ego. Moje ego je tam, kde má byť, ale není to o tom, že ja si o sebe veľa myslím a hovorím to preto, že by sme O2 Arenu vypredali do 10 minút, pretože máme v predaji môj najväčší koncert na štadióne, ktorý má kapacitu 24 alebo 25 tisíc ľudí. O2 Arena má kapacitu, keď ľudia na ploche sedia okolo 11 000 a kebyže má byť úplne narvatá a ľudia majú stáť na ploche 18 000. Čo znamená, že štadión, ktorý my robíme 13.9., má väčšiu kapacitu ako O2 Arena. A preto som povedala, že by som O2 Arenu vypredala za 10 minút, pretože za prvý deň, za prvé minúty my sme mali ešte taký poradovník, aby ľudia neišli naraz na stránku. Za prvý deň sa predalo toľko lístkov, že O2 Arenu by sme vypredali. Takže není to o tom, že si o sebe veľa myslím a komentáre typu no, však si to vyskúšaj, alebo no, keby si to skúsiš, tak by sme uvideli. Není čo vidieť proste, my už sme to skúsili, je v predaj štadión. Máme predaných 23 000 lístkov, takže sme 1000 lístkov do vypredania. Proste milujem to, že si môžem povedať, že za 10 minút by som vypredala. Kebyže nerobím štadión v Trnave, ale robím O2 Arenu, tak už dávno je vypredaná, takže není to o mojom egu. To je proste realita. Som najviac vďačná všetkým mojim fanúšikom, ktorí sa nám chystajú. Teším sa na vás úplne najviac. Bude to the most legendary.